S novým itinerárom od Atény nebolo cestovanie nikdy jednoduchšie. Všetky lístky, kontakty, mapy, odkazy a ďalšie informácie sú na jednom mieste. Pozrime sa na to bližšie. Cestu je možné potvrdiť alebo zrušiť pomocou tlačidiel v pravom hornom rohu. Nižšie sú základné informácie o ceste. Zahŕňajú počiatočnú adresu, cieľ, dátumy a časy odchodu a príchodu. Nižšie sú uvedené všetky jazdy. V hornej časti sa nachádza typ dopravy a informácie o dopravcovi. Každá jedna jazda má počiatočný a cieľový bod. Pod obrázkami sa nachádzajú aj odkazy na Google Maps a Street View. Pri jazde verejnou dopravou sa lístok nachádza pod obrázkami. V spodnej časti nájdete kontaktné údaje. Nájdete tam kontakt na vášho konzultanta, na osobu, s ktorou sa budete striedať, na rodinu či partnera a tiež na dopravné oddelenie spoločnosti Athena. Máte k dispozícii aj vlastný portál. Tu nám môžete poslať informácie, ako je predpokladaný čas príchodu, prezrieť si všetky svoje cesty, nahrať cestovné lístky, prezrieť si svoje kontakty a svoj profil. V spoločnosti Athena sa postaráme o vašu cestu, aby ste mohli cestovať pohodlne a sústrediť sa výlučne na svoju prácu.